Predstavte si, že na tejto lúke stoja rodinné domy, v ktorých môže bývať až 10 rodín. To však nie je iba nejasná predstava. Volám sa Samuel Jablonka a v spolupráci so spoločnosťou Equilibrio Real by som vám rád predstavil investičný pozemok, ktorý sa nachádza v obci Vrakúň v okrese Dunajská Streda, kde toto všetko môže byť realitou. Rovinatý pozemok má celkovú rozlohu 60 árov, čiže poskytuje dostatok priestoru na stavbu príjemného a pohodlného bývania pre 10 domácností. Na zreálnenie tejto príležitosti máme k dispozícii investičný prepočet, vytvorený na základe konkrétneho nákresu využitia tejto plochy. Nákres bol vypracovaný miestnym projektantom, ktorý zohľadnil aj stavbu prístupovej komunikácie a celkovú vhodnosť vzhľadom na miestne pomery. Veľkou výhodou tohto nákresu je, že bol komunikovaný a upravovaný v spolupráci s miestnou samosprávou a má jej plnú podporu. Tiež je v plnom súlade s územným plánom obce. Pre investora to znamená, že s vybavovaním stavebného projektu môže začať ihneď. Ďalšou výhodou je, že investor nebude musieť začínať na zelenej lúke. Na zastávanej ploche 182 m2 stojí dvojizbový rodinný dom, ktorý je pohodlne obyvateľný, s kompletným napojením na inžinierské siete. Je tu tiež plne podpivničený záhradný domček s výmerou 31 m2 a vrtaná studňa hlboká 18 metrov. Toto všetko poskytuje praktické zázemie pre akýkoľvek projekt, ktorý tu budete realizovať. Zázemie pre vašich pracovníkov, ktorí sa tu môžu ubytovať alebo oddychovať, stravovať sa tu, tiež sa tu môžu vykonávať pracovné porady a je tu aj priestor na uskladnenie materiálu. Ale najväčšou výhodou tohto pozemku je jeho poloha. V krásnom prostredí vedľa lesa, ale len 5 km od Dunajskej Stredy a vďaka diaľnici R7 len 30 minút od Bratislavy. Pozývam vás poprechádzať sa tu naživo.